Do konca kalendárneho roka 2021 ostáva už len 11 dní a my vám aj tak nedáme pokoj s futbalom. Práve naopak, teší nás to, že vám tesne pred Vianocami môžeme ponúknuť naozaj výnimočný darček a tým je posledný magazín Gól po dohratom 19. kole. Vítajte pri obrazovkách. Trnavský Spartak využil zaváhanie Slovana, potvrdil, že má najlepšiu obranu a zimuje iba so štvorbodovou stratou druhý. Senica hrá za vatikánsku menu a aj tak má dosť bodov na prvú šestku Fortuna ligy. Jedličku v bráne DAC ozdobilo pred Vianocami 5. čisté konto v rade. Ešte raz vítajte, začína sa teda magazín Gól, ktorý sa obzrie nielen za 19. kolom Fortuna ligy, ale do značnej miery aj za celou jesennou časťou, pretože sa udialo veľa zaujímavých momentov, zaujímavých vecí. Nebola núdza o prekvapenia, koniec koncov aj umiestnenie niektorých tímov je prekvapivé a prekvapujúce. A k tomu všetkému ponúkne svoje postrehy a názory fundovaný odborník dnes Martin Mikulič. Maťo, čau. Ahoj. Je vidieť, že ešte máš mikulášský výzor trošičku, takže brada ostala, ale predvianočná nálada už je taktiež. Ako je mikuličovský Ježiško nachystaný? Zatiaľ je na ceste, takže list má napísaný, má zoznam daný, takže uvidíme, že, či ho splní. Želal si si niečo futbalové, alebo vedel by si futbalovou terminológiou popísať svoj darček vytúžený? Máš taký? Ja taký svätý pokoj po trojbodovom zápase. Áno, áno. Tak v našom veku už len diaľničnú známku a ponožky, že? Veľmi dobre. Pozrime sa na výsledky 19. kola. Vráťme sa teda k športu. Od Vianoc, aj keď k ním možno ešte malilinko pričuchneme. Kolo predohrali alebo otvorili. Dunajská Streda s Ružom Berkom. Tam žiadna nádielka nebola. Bezgólová remíza. Remíza je dosť pravidelná v zápasoch týchto mužstiev. Senica vyhrala na Trenčínom 1-0. Katastrofálny záver pre Trenčanov a sviatky im určite padnú vhod. Zlaté Moravce podľahli Michalovciam 0-1. Dôležité 3 body pre východňarov. Pohronie Liptovský Mikuláš v 6-bodovom zápase 2-2. Sered nestačila na trnavský Spartak a prehrala 0-1. Do značnej miery doplatila na zbytočné vylúčenie svojho stopera Diasa. Najmeška Žilina v šlágri kola 1-1 so Slovanom. To bol záverečný rezultát. Takže v zápasoch, kde možno divák očakával, že padnú góly, že sa jedno či druhé mužstvo rozostrieľa, mám na mysli práve dať z Ružomberok, alebo možno aj Žilina Slovan, to boli na góly chudobné duely. Áno, boli, ale videli sme tam veľa zase kvality. Myslím, že aj v zápase DAC Ružomberok, čo vlastne otváral ten zápas, toto posledné kolo jesenné, tak sme videli naozaj veľa zaujímavých vecí. Napríklad? Napríklad na obidvoch stranách boli tam veľmi zaujímavé útočné akcie, ale naopak aj veľmi dobré výkony brankárov. Aby sme nezabudli na to, čo sa dialo práve v prvom zápase, keďže už dosť hodín odtedy ubehlo, tak poďme otvoriť dnešnú analýzu jednotlivých stretnutí práve konfrontáciou medzi Dunajskou Stredou a Ružomberkom. Úvod zápasu v znamení náporu domáceho tímu. Dimund v podstate iba odovzdal Martinovi Regálimu, ktorý ide do šance. Nastrelil žrť jedličkovej brány. Bude nasledovať odkop. No tak teraz čistá, jasná, obrovská príležitosť na opačnej strane. Pripravený je Madleňák. Nakoniec to bude Lukáš Fabiš, ktorý pohľadil, myslím, že spojnicu. Tak zatiaľ to, Martin, vyzerá, že tento zápas bude o tom jednom gole. O tom sme sa rozprávali pred zápasom. Teraz pozor na tento dlhý nákop na Ciganiksa. Zrejme, hej, že bude to zrejme. To dá gól, alebo to dá prvý gól, tak bude mať naozaj veľkú šancu na zisk všetkých troch. Teraz odala takmer Janoš Hán po vynikajúcom centri skriedelného priestoru z kopačky Erika Davisa. Šefer si počká na nábeh Blackmana. Blackman v šanci pred pokutovým územím. Lukáš Fabiš na brankovej čiare zachraňuje. Zatiaľ Ružomberok. Tlak domáceho týmu pokračuje ďalej. Šefer sa už cez Regály ho nedostal. Akcia Šefera s Blackmanom v 58. minúte. A presne to, čo si Martin hovoril, Janoš Hán. Jednoducho z tejto pozície možno potreboval trošku viac šťastia, ale určite aj viac dôrazu. Palič zakrútil loptu pre Krstoviča, ktorý opečiatkoval brvno krajčírikovej brány. Obrovská šanca. Naplnil sa nám nadstavený čas a Ivan Kružľak už má píšťalku pripravenú. V tejto chvíli končí zápas v MOL aréne a Dunajská Streda remizovala s Ružomberkom 0-0. Každá nula se počítá, škoda, že
Asi dneska bych ji vyměnil za 3 body, ale jsem rád, že jsem držel nulu a že mám nějakou sérii teďka. Rátaš ty minuty, že kolko to je? Vůbec to nerátám, jenom vím, že 5 zápasů jsem dostal gola a nějak minuty nepočítám vůbec. Tu Regalio bych podle mě měl, si myslím, a tu Fabiše to šlo ze zora na břevno, takže myslím si, že ty tyčky jsou se mnou, takže jsem rád, že mi dneska pomohli a že mám nulu. Ružomberok je zázračné mužstvo jesene. K tomu sa ešte dostaneme, pretože ako jediní dokázali práve Liptáci poraziť prvé dva týmy tabulky. Aj trnavský Spartak, aj bratislavský Slovan tomu pripravili jedinú prehru jesene. A mohli pomýšľať na dobrý výsledok aj v Dunajskej strede, pretože ako náhle vidíš, že tá jeseň je rozprávková, čo pre Ružomberčanov bola, tak si veríš aj v tomto zápase, zvlášť keď je to bez divákov napríklad. Čo je veľká sila Dunajskej. Áno, samozrejme, že tam je presne veľká sila Dunajskej práve v tých divákoch, domácom prostredí, ale nič to není na tom, že Ružomberok ide v takej pozitívnej vlne, veria si chalani, aj teraz bolo jednoducho vidno, že čo chcú hrať zo zabezpečenej obrany. Mali tam šance, či to bol Regali, alebo z priameho kopu Fabiš, naozaj veľmi kvalitné. Na margo dácu Joao Janeiro naučil toto mužstvo brániť, pretože 5 posledných zápasov neinkasovali gól. Trošku to škrípe v koncovke, tam nevedia nahradiť Ramireza, ani možno tú kreativitu Žolta Kalmára, zatiaľ kým Kalmár chýba, ale pristavím sa pri inom hráčovi, pretože ja musím priznať, že som jedným z veľkých fanúšikov Andraša Šéfera. Ale to, že získa ocenenie maďarského hráča roka, to som nečakal. To je bomba a je to fantastická správa aj pre našu súťaž. Je to veľká vec, samozrejme, presne, je to obrovská reklama aj pre našu súťaž, ale jednoducho ja som veľmi rád, lebo on je taký ten veľmi taký pracovitý, prakticky nevidíte ho v zápasoch, že by tam rozhodoval rukami alebo respektíve sa hádal so supermi alebo s rozhodcami. Nie, on si robí tú svoju robotu a niekedy takýchto hráčov si človek váži oveľa viacej ako niektorých takých, že čo je možno vidieť oveľa viacej. Ešte v lani napríklad sme boli zvyknutí na to, že Ružomberok zdobila obrana, čo platí naďalej, ale nerátali by sme s nimi, že budú mať druhý najlepší útok ligy. Naopak Dunajská Streda teraz tú obranu výrazne zlepšila. Na začiatku sezóny to tam značne škrípalo a Martin Jedlička môže byť spokojný. Brankár sa cíti oveľa lepšie v takomto rozpoložení, ako keď povedzme mal dve vychytané nuly v prvých neviem koľkých zápasoch, čiže vtedy sa to zďaleka nedarilo. Takže pozrime sa ale na ten brankársky dvojzáprah, ktorý to diktuje v rámci čistých kont, a to suverený Takáč Trnave 13 vrátane toho posledného proti Seredi. No a Jedlička 8 a dýcha mu na krk aj v sérii bez inkasovaného gólu, pretože napríklad už v prvom jarnom kole môže Takáča Jedlička predbehnúť a zaokrúhli to alebo ísť až cez 500 minút, tak pri pohľade na všetky tie mená, ktoré tam vidíme, vyťažený Krajčírik, samozrejme Kira a Saras, či aj Rava Senici, to sú brankári, ktorí majú množstvo zákrokov. Čo hovoríš na toto poradie? Veľmi zaujímavé, samozrejme tie štatistiky vám o niečom hovoria, ale hovoria to napríklad aj o hre DAC, že tam bol evidentný problém, lebo aj Martin Jedlička vlastne mal ako druhý najviac zákrokov vôbec, čo absolvoval ako úspešných zákrokov, takže asi tá obrana nie je až taká pevná, ale teraz aj tréner Janeiro určite niečo nastavil a videli sme v tom zápase, že samozrejme, že 5-0 o niečom svedčí. Jednoznačne áno, a zároveň Jedlička by teda pod stromček mal dostať s ostatnými spoluhráčmi dobrého zakončovateľa, alebo dajme tomu Lamkelze je ten hráč, ktorý ak bude fit, ktorý ak bude v pohode, že ešte tie góly bude pridávať? Áno, ale podľa mňa to nie je to iba o Lamkelzemu, ale aj Janoš Hán, ktorý je naozaj veľmi kvalitný. A v tomto zápase sa dostal do troch veľmi slubných šancí, ktoré ale nedotiahol do konca. Treba povedať, že ešte takéto šťastičko mu chýba a podľa mňa on to zlomí v tej jarnej časti a určite tých gólov dá viacej. Keď som spomínal, že Ružomberok má fantastickú jeseň, rozprávkovú jeseň, že je to zázrak tejto časti, tak veľmi ďaleko od podobného prívlastku nie sú ani Seničania, ktorí hostili Trenčín. Na trávniku vysporiadajú aj s tou falošnou čiarou na hradce ploche. My ale sledujme prvú príležitosť tohto stretnutia, ktorá prišla už po 16 sekundách. Georgemu Jovičičovi a Lazarovi Stojsavljevičovi neosvedčili sa však. Trenčín doma inkasoval so Žilinou trikrát. My teraz sledujeme Lavrinčíka a začíname teda pekne z ostra, pretože Lavrinčík po 90 sekundách opäť čiatkoval brvno brány Henricha Ravasa. Svoboda si vybral Niarchos a ten sa otočil cez Pirinena. Veľká šanca pre Senicu a Milan Jurdík otvára skóre na začiatku 13. minúty. Výborná práca Ioannisa Niarchosa. Tučný a jeho nezlý center Zubairu si ťažkú loptu spracoval a je tu zakončenie. Výborný Ravaza, je tu offside. 2-0 a bolo to po hrubých chybách defenzívy AS Trenčín.
Uvidíme, čo teraz Tučný a jeho center, ktorý však našiel iba Pavlíka. Piroška však robí chybu. Kadáková strela, ďalší zákrok Henricha Ravasa. Tak uvidíme, či tretíkrát Adam Tučný už pošle nejaký nebezpečný center do pokutového územia. Kadáka tá lopta hľadala, avšak nenašla. Ešte Jendrišek. Obrovská šanca Pirinena. Fantastický Ravas na bránkovej čiare. Abdul Zubajru si vypýta loptu do voľného priestoru. Abdul Zubajru tlačí sa do 16-ky. Stále Zubajru. Pekný prienik Nigeričana. Ešte stále má loptu. Ikoba jeho strela a opäť pozorný a pripravený Henrich Ravas. A ešte raz teda opakujem. Klobúk dolu pred tým, ako Senica, ktorú trápili finančné problémy, zakončila jesennú časť našej najvyššej futbalovej súťaže. Tak robím si svoju robotu, no. Hráči predo mnou robia jej a ja sa snažím pomôcť, keď môžem. Tak momentálne máme celkom 3 zápasy, 3 výhry, 9 bodov, 3 čisté pre brankára a obranu výborné. Áno, sme teraz rozohratí, ale myslím si, že niektorí hráči potrebujú trošku aj odpočinúť. Petr Pavlík už mu ťahá na 50-ku, tak asi potrebuje trošku aj on. A áno, máme formu, je to škoda, mohlo by sa ešte hrať, ale tak zase som bol 7 rokov v Anglicku, tam som hral na Vianoce a už budem aj rád trošku za vianočné sviatky v pokoji. Pamätám si asi jednu iba horšiu sériu z čas Ružomberka, keď som mal 17-18 rokov, takže každopádne musíme začať od nuly, proste zísť na zem tými nejakými dobrými výsledkami alebo dobrou hrou, proste si vrátiť sebavedomie a tú víťaznú vlnu. Momentom kola číslo 19 je pre nás klub zo Senice. Jednoznačne už to odznelo aj v tých úvodných titulkoch, že bez peňazí a predsa s bodmi, čo by za to dali možno iné mužstva, ktoré majú relatívne dosť peňazí, ale bodov by chceli ďaleko viac. Senica bola na začiatku sezóny v hornej šestke a vrátila sa tam v príhodnom okamihu na konci roka. Všetko sa to začalo, keď prvýkrát videli sneh na svojom trávniku, keď 2 dni hrali so Žilinou a odtedy 3 víťazstva, všetky 1-0, ale počíta sa 9 bodov. Neskutočné. Je to úžasná séria, samozrejme, že aj v tých podmienkach, aké majú. Lebo samozrejme, že už sa to dostalo na verejnosť, že jednoducho tie platy tam jednoducho nechodia. Treba to povedať na rovinu. Nie je to dobré, nie je to optimálne. A iba naozaj klobúk dole pred chalanmi, že aké výkony podávajú. Myslím si, že tréner Šustr je ideálna osoba na to, aby nám povedal, ako vidí budúcnosť svojho mužstva. My proste teďka jdeme na jakousi krátkou dovolenou před štědrým dnem ve velké nejistotě a samozřejmě to není dobře ani pro nás, ani pro hráče, ani pro celý klub, protože víte co, jdete na svátky a přemýšlíte, jestli budete mít co dělat a za co dělat a tohle to prostě nemám rád. Je tady spousta hráčů, kteří, včetně mě, máme všichni rodiny, máme bydlení, hypotéky, všechno, musíme to nějakým způsobem. Nás se taky nebude nikdo ptát, jestli zaplatíme nebo ne, ale říkám, no prostě těm klukům nelze než tím před něma smeknout, protože i v této situaci prostě ty zápasy zvládli tak, jak zvládli. A nie je to prvý rok alebo prvýkrát, čo Senica zažíva podobnú situáciu. Ani tréner Šustr nie je prvý kormidelník, ktorý musel k tomuto zaujať stanovisko. Určite si pamätáte, že ešte pred pár týždňami používal inú terminológiu. Ešte pred pár týždňami na priamu otázku k tejto téme odpovedal, že to nechcú riešiť hráči, ani on, že sa sústredia na futbal, ale teraz to pomenoval. Presne ako si aj ty predznamenal. Nedá sa nič robiť, tam došlo k zmene vlastníka, nie len ten sneh a napríklad červené čiary, ktoré odkedy naťahali a ich tam nechávajú, ako keby boli poverčiví a prinášajú im to body, ale hlavne teda musia prísť peniaze, bez toho to nejde. Odišiel Mašike, k tomu taktiež prídeme, takže nejaké zmeny musia urobiť, ale z toho bolo cítiť, aj čo Šuster hovorí, že to umiestnenie momentálne pre nich nehrá rolu. Oveľa radšej by boli možno 7, ale v stabilnom klube. Bez pochyby, samozrejme, že žiadnemu hráčovi ani trénerovi nepridá na tom pokoji alebo na tej dennodenej práci, ktoré oni vlastne musia vykonávať, nepridá mu to na pokoji a hráči jednoducho majú to v hlavách. Ja som si takisto zažil nejakú podobnú situáciu a nie je to príjemné, neprajem to nikomu. Samozrejme, že body sú pekné, body sú fajn, ale
jednoducho za to si nič nekúpite, alebo nezaplatíte. Trenčín bol kedysi mužstvom, ktoré malo trpezlivosť s trénermi, ktoré dávalo priestor možnosti. V tejto sezóne opäť nedokončí kauč, ktorý ju začal, pretože Peter Hlinka skončil. Aktuálne viacero scenárov. Možno Juraj Jančic dostane permanentný kontrakt, pretože aj po Hrnčarovi, aj po Frevenovi dotrénoval pár zápasov v závere sezóny. Teraz je to veľká porcia, ktorá ešte je pred nimi. Navyše sú v katastrofálnej situácii. 5 prehier v rade, to nemá momentálne nikto. Trenčania opustili aj to výslnie, sú teda v spodnej časti tabulky. Čo očakávaš tam, alebo čo by mali urobiť oni? Podotýkam, že možno aj príchody smerom do mužstva v lete boli ovplyvnené tým, že stále nemajú dokončený štadión? No, áno, bez pochyby, samozrejme, že je to jeden z tých faktorov, ktoré do toho celého vstupujú. Ale ja som očakával, že Peťo Hlinka tam jednoducho vydrží trošku dlhšiu dobu, ale evidentne si možno už aj s vedením Trenčína ako keby nesadli, alebo respektíve nerozprávali takouto jednotnou rečou, pretože rozprávalo už aj vlastne o tej defenzíve. Úvod fantastický, Trenčín veľmi dobré výkony, naozaj sa na to dalo pozerať. Sám som bol na pár zápasoch a naozaj bolo veľmi dobré tie výkony. Ale bez stabilnej, dobrej obrany to jednoducho nejde. A to sa vlastne prejavilo už potom aj v tej záverečnej časti tejto sezóny. Ďakujem pekne. Posuňme sa k ďalšiemu stretnutiu. Išlo oveľa, aj keď nehrali možno najväčší pohároví ašpiranti, ale hrali mužstva, ktoré chcú stoj čo stoj zostať vo Fortuna Lige. Stretli sa teda Pohronie a Liptovský Mikuláš. Podobná situácia sa deje na opačnej strane. K odrazenej sa však dostal Bartoš a výbornou prvou prihrávkou našiel Lauru. Ten už je v pokutovom území, robí si priestor, pekná strela na bližšiu žrť, ale toto si brankár musí postrážiť. Flak s Laurom, tentoraz však priame a centrovaná lopta na Richarda Bartoša. Ten len predĺžil, ale pozor na hranici. Kotora strela nad brvno. Prišli však o loptu a autové vhadzovanie mali hostia. Opäť súboje naozaj na hrane. Václavík ťahá loptu dopredu, na ľavej strane má voľného Flaka. Naváže loptu, zabehol mu Kotora, teraz lavička a je to gól! Václavík otvára skóre, prospekt hostí z Liptovského Mikuláša. Mazan si pýta loptu, posunul na malého, ale versus Pinter. Dobrý zábeh Blahuta, spätná prihrávka, ktorú Matej Lukš zrazil len pred seba a v sklze. Upratali loptu mimo ihriska. Ďalšia môže prísť teraz Šmatlak. Našiel na ľavej strane Badola. Ten dokázal obísť v sklze jedného z hráčov Liptovského Mikuláša. Stále má loptu na svojich kopačkách. Toto bolo nepríjemne podvihnuté. A Kotora nemá loptu na svojich kopačkách. Malé! Matej Lukš teraz zachránil svojich spoluhráčov. Rozohrávať bude Rafael. Keby to teraz zatočil na vzdialenejšiu žrť, tak myslím, že padneme všetci na zadok a... Tak to, toto bude tam ďaleko. A Petička navázaná a Štrba vyrovnáva na 1-1. Tak, nebolo to na zadnú žreť, v každom prípade rozohral to dobre. Malé to skúša opäť individuálne na Kotoru, aj sa mu to darí, hodil si loptu na os ihriska, pred sebou má priestor, vypichol mu ale len na Rafaela a ten zakončil len do Lukša. Boluje tam Badolo, boluje tam Záhumenský, napokon sa odkop na Lačného podaril, tomu sa sklepnúť loptu nepodarilo a tak dopredu môže ísť opäť Liptovský Mikuláš. Bartoš sa dokázal otočiť, Krčík, spätná prihrávka, dosakne, napokon dostane Staš! 2-1 pre Liptovský Mikuláš, tak toto je striedanie. Striedanie je výborné. Mladší Malé. To na bližšiu žrť. Lukš si nebol úplne istý a nebol si istý do takej miery, že si dal bagrom vyrovnávajúci gól. Tak toto bol kuriózny gól. Pozrieme sa na to ešte raz. Naozaj to vyzerá tak, že Lukš si loptu vyboxoval do vlastnej brány. Roboty, je pravda, že jsem měl dost. Škoda toho gólu, no, bo to nebyla to kuriozná situace, byla to prostě moje chyba. Špatně jsem to asi odhadl ten míč, ale nakonec to skončilo, takže to jsem to si sám vyboxoval do brány de facto. Tam byla i moja možno taká polovičná chyba pri tom gole. Som zle vyskočil, som nedočiahol tú loptu a veľká strata zase. A bolí to, lebo strácame takto ľahké body a nie je to prvý zápas, čo sme takto stratili. Myslím si, že dnešný zápas to bol odraz takej celej tej polsezóny, že začneme hrať až keď prehrávame
máme a potom naháňame ten výsledok a zase prvý polčas prespatý, druhý polčas lepší, máme veľa striel. Za stavu 1-1 išiel Rafael sa na branu, prakticky nedali sme. A potom z protiútoku zase jedna šanca, jeden gól dostali sme a chvála Bohu za ten gól na 2-2 a ideme ďalej. Strácame 5 bodov, nič nie je stratené, ale myslím si, že mohlo to byť lepšie. Tak ako povedal kapitán Pohronia Peter Mazan, skutočne chceli viac, pretože po 5 prehrách cítili možnosť zabodovať naplno. Nakoniec je z toho remíza, Pohronie na chvoste tabulky a má najmenej strelených gólov, iba 16 celej súťaži. Videli sme highlight zo zápasu dvoch mužstiev, ktoré si budú prehadzovať Čierneho Petra aj na jar a nakoniec jednému z nich ostane? Obávam sa, že asi áno. Samozrejme, že Pohronie už je teraz, myslím, že tretiu sezónu po sebe na chvoste tabulky po jesenej časti a je to niečo to preznamená. Samozrejme, že do ofenzívy, ako si spomínal, tak odišiel im aj Adler do Slovanu a zase neprišla taká adekvátna náhrada za ňo. Takže samozrejme, že budú mať teraz určitý priestor na doplnenie kádra, ale budú mať veľké problémy, aby sa udržali. Nečakane dlho bol v súteréne Fortuna ligovej tabulky aj Vion Zlaté Moravce a ten potom, čo začal ako tak bodovať, veril v šancu v domácom prostredí proti Michalovciam, pretože sa chce čo najrýchlejšie dostať určite na sympatickejšie miesta. Napokon hodené do priestoru, ale Ošima sa tam nepochopil s Kotulom. Ešte situácia, po ktorej zakončuje Trusa. Dokázal vyslať strelecký pokus, bolo to samozrejme v tiesni, ale to tam si mal plné roky práce. So Švecom si dokázal Čeglej vymeniť loptu na malom priestore. Opäť Čeglej môže odcentrovať, volí dobrú prihrávku na Mondeka. Mondek vnútri 16-ky, jeho strela však presne do náručia Benjamina Saráza. Tu ešte raz geniálna Čeglejová prihrávka. Prvým dotykom si Mondek pripravil svoju palebnú pozíciu. A teraz šanca, ktorá mohla byť gólovou. Matúš Marcin po zmene strán v hneď úvodnej minúte druhého dejstva. Potom čomu Kánu posunul loptu. Trusa teraz pri založení útoku stráca loptu. Kiziridis. Gamboš! Nie je to gól. Gamboš v obrovskej šanci zlíhal. Vaško tam v poslednej chvíli prišiel. Čonka tam má nábeh dvojice spoluhráčov. Saraz zaváhal, ale na druhý krát už svoje zaváhanie dokázal napraviť. Michalovce kombinujú v nebezpečnej blízkosti Kírovej brány. Teraz môže priletieť center na Trusovú hlavu. Aj letí a je to gól v 69. minúte. Matej Trusa otvára skore strednutia po geniálnom centri Igora Žovčáka. Michalovce vyhrávajú v Zlatých Moravciach 1-0. A Matúš Kíra, prekonaný Matejom Trusom, ktorý preťal svoj gólový post. Čonka môže vrátiť loptu do ohňa. Dlhý pás a kvalitný. Kiziridis líhal teraz oči v oči Sarázovi. Kiziridis versus Kotula. Prudký strieľaný center. Čeglej zlíhal pred Sarázovou bránou. Tak z čo chcú domáci dať gól, nevedno. To bola ďalšia dobrá príležitosť, ktorej sa ocitol Čeglej. Je to fajn, je to dobré pre nás, je to veľmi dobré. Lebo keď sme to teraz vyratovali, v podstate už sme sa toľko toho nacestovali. Máme posledných 10 zápasov, z toho sme 7 odohrali vonku. Tieto nás cesty nás zabíjajú, ale v podstate chalani to zvládli fantasticky. Podľa mňa sme hrali slušne, agresívne, takticky, vyspelo. Zápas sa vyvíjal tak, že bol asi teda o tej jednej šanci, kde ju premení alebo ju nepremení, alebo teda zostane to v rámci remizy. My sme tú ponuku, tú šancu nepremenili a super ju využil, tým pádom vyhral. Ľuboš Benkovský, tréner Vionu, sa mohol v uplynulých dňoch usmievať, pretože bol v tej úspešnej skupine adeptov, ktorí dostali najvyššiu UEFA pro licenciu, napríklad spoločne s Michalom Gašparíkom z Trnavy, či s bývalým trénerom Žiliny, Pavlom Staňom. Takže jeden pekný darček pod stromček má, ten ďalší mu zverenci nepridali. Hoci Michalovce na to mohli byť ideálny súper, pretože na ihriskách súperov je to hrateľné mužstvo, zvlášť pre Vion, ktorý, ako vravím, doháňa to manko a tie stratené body, ktoré mu ušli na začiatku sezóny, ale chudobná prehra 0-1. Ako keby východňari využili to, že 3 z posledných 4 zápasov hrali vonku a už zistili, ako môžu vyhrať.
Áno, už asi majú ten správny rytmus pri týchto zápasoch. Ale myslím, že aj ešte tréner Benkovský to veľmi dobre zhodnotil. Samozrejme, že tie zápasy sú o jednom góle, o jednej šanci. Oni tú svoju nevyužili. Michalovce naopak áno a preto majú 3 body. Vion môže zachrániť návrat Filipa Balaja napríklad na hosťovanie? No, bodaj by, áno. Evidentne potrebujú mať nejakého strelca, ktorý by dokázal využiť práve takúto jednu, dve šance v zápase a tých bodov by mali oveľa, oveľa viacej. Aby tam nemusel chodiť Čegle, ktorý má kopu práce ešte vzadu. Presne tak. No a keď už som spomenul Michala Gašparíka, tak ten na rozdiel od Ľuboša Benkovského dostal veľmi pekný darček aj k licencii. Trnavčania mali čo oslavovať, ale pozrite sa napokon sami, ako to vyzeralo v zápase dvoch mužstiev, pre ktorých je domovským stánkom jeden a ten istý štadión. Pozor, teraz Bamidale lavičkuje. Bamidale Jusuf v tretej minúte mohol otvoriť skóre, pretože sa k nemu lopta dobre dostala. Tie najlepšie mená by mali zostať. Medzi ne patrí aj Boateng, vlastný gól. Vlastný gól, 8. minúta. Tomáš Hučko je nešťastníkom tejto chvíle. Zrazil si loptu do brány, potom čo ju výborne potiahol. Bamidele Jusuf vyskúša, zakričal mu Mikovič. A to je vynikajúca akcia, predstavte si! Mikovič poslal famózny center, lenže Trnavčania zatiaľ nezakončili. Teraz Savidis aj právom sa hnevá na protihráča, pretože Mihajlo Popovič ho zasiahol, ako nám určite ukáže aj opakovaný záber, zbytočne. Ešte pred koncom prvého polčasu drží v rukách červenú kartu a tu dostáva Diaz. Sereď bude dohrávať bez vylúčeného stopera. Škodou pre Martina Chudého možno je, že nemá tých centimetrov viac, ale pozrite, čo mu chýbalo, aby sa dostal do koncovky. Sústredili sme sa hlavne na ten začiatok zápasu, lebo vedeli sme, že ich majú silné. Bohužiaľ, aj mojou nepodarenou finálnou prihrávkou sme dostali gól po breaku. Nemôže sa to stávať v takomto zápase, ale myslím, že zápas ovplyvnila červená karta. Hráte doma a nehrá Silencio, tak to bolo také zvláštne, ale 3 body tešia. Ale už to bolo v takom režime, takom už na zimný spánok, aké by sme sa všetci pripravovali a... Tak ten rok bol fantastický, pretože tu sa vymenili predo mnou dva tréneri, ja som potom prišiel v tomto roku a odtedy sa nám fakt začalo dariť. Vhodne sme doplnili potom mužstvo a ten zisk tých bodov si myslím, že je veľmi dobrý. A hráme stále mimo vlastne Sereď, čo nám je ľúto, aj keď teda ten COVID, čo prináša poslednú dobu, je to ťažká doba bez fanúšikov, čiže ten futbal je taký sterilný a myslím, že čo sa týka kulisy. Ale ja hovorím, Sereď urobila dobrú robotu, stále je v hre o prvú šesku a ja si myslím, že je na dobrej ceste, aby sme sa do tej prvej šesky dostali. So slovami Michala Gašparíka treba len súhlasiť, veď Trnavčania udržali 20. nulu v kalendárnom roku 2021 v posledných 7 zápasoch vonku, aj keď teraz to bolo kuriózne vonku, pretože hrali doma a bol tam snad najväčší boj pred zápasom o tom, alebo o to, kto bude sedieť na pravej strane tam, kde tradične Spartak sedáva, reglement nepustila, bola tam série, takže jeden z tých motivov ešte zvýraznil túžbu Trnavy, aby vyhrali v tom zápase, ale všetko to ovplyvnilo vylúčenie Diasa. Áno, bola to taká samozrejme, že viecovaná situácia, ale to sú také tie horúce hlavy a práve takéto detaily rozhodujú takéto častokrát veľmi vyrovnané zápasy. Lebo treba povedať, aj po tom vylúčení Diaza, tak Trnava prakticky si to už úplne odkočírovala bez problémov. Prakticky možno, že zaradili troječku a vlastne celý ten zápas úplne v pohode dotiahli do víťazného konca. V Seredi bude značný prievan. Viacero hráčov končí, Gataričom počnúc možno aj cez Chudého, pretože ten podpísal krátko dobu zmluvu, ak sa uzdraví Iliev, tak brankárska jednotka je jasná, navyše ho platí Arsenal. Sereď sa pozerá aj na tieto veci. O Ilievovi sa ale hovorí, že by ho veľmi rád videl bratislavský Slovan vo svojich radoch, pretože je to kvalitný brankár a Sereď mu za veľa vďačí, momentálne sa teda doliečuje. Sú tam ďalšie odchody, Kadlec, ktorý takisto patril k hviezdam týmu. Kde vidíš Sereď v jarnej časti, naozaj ešte môžu zaútočiť na šestku, z ktorej teraz práve vypadli?
Tak samozrejme, že tá šanca stále žije, ale ja si myslím, že skôr oni ako keby si teraz už nahrali tie body, tie potrebné, alebo s tým cieľom, že budú bojovať ešte o tú prvú šestku, ale do nej sa podľa mňa nepozrú. Spartak sa ale pozeral na nedeľnú dohrávku medzi Žilinou a Slovanom, držal na diaľku palce práve Žilinčanom, pretože v ich prípade víťazstva by ten rozostup medzi Trnavou a Slovanom bol mimoriadne priateľný. Ako to dopadlo, pozrite sa. Čár, Kankava. Veľmi pekný moment, ktorý teraz pridal. Džaba Kankava ukázal, že nie je len hráčom, ktorý vie do tých súbov šlapať naozaj dôrazne. Toto jednoznačne bol zákrok na žltú kartu. Tu absolútne nemôže byť debata. Faul na stojnú nohu, Kankavu. Center do pokutového územia. Samuel Mráz dáva gól v dnešnom zápase. 21. minúta. A piatý presný zásah v 13. vystúpení v tejto sezóne pre Samuela Mráza proti svojmu bývalému zamestnávateľovi. V prvom rade ten priamikov bol fantasticky kopnutý. Mráz, výborný nábeh a fantastická hlavička k tyči pohľadu brankára, absolútne nechytateľná. Vajsová prihrávka na Hrnčára, jeho spätná prihrávka. Možno to mal aj skôr na Vajsa, ale Dražičov pokus už vyprášil rukavice Ľubomíra Belka. Poďme už na rohový kop. Kopas zahráva s Paurom na krátko. Kopasov pokus nebol vôbec zlý. Reagovať musel Michal Šula. Viac odvahy môže teraz preukázať Zmrhal. Vladimír Vajs, jeho zblokovaný pokus trafil Kopasa. Ešte znova Zmrhal. Mráz, Zmrhal a výborný zákrok Ľubomíra Belka. Zaváhanie, Paur a Nank a je vyrovnané, 73. minúta a žilinský blesk mudra už čistá jasná v podobe Bensona a Nanga. Ale ja musím povedať, že teraz tam dobrú robotu odviedol aj Jakub Paur. Pre ghanského reprezentanta je to dnes prvý gól tejto sezóne v Fortuna Ligi, celkovo druhý za Žilinu v jeho kariére. Hlavný arbiter Peter Ziemba ukončil v tejto chvíli zápas 19. kola Fortuna Ligi, ktorý skončil nerozhodne 1-1. Tak z pohľadu toho, že sme prví v tabulke a z pohľadu toho, že sme hrali pohárovú súťaž a tých zápasov bolo veľa, tak z tohto pohľadu spokojnosť môže byť. Samozrejme, že som náročný tréner z pohľadu toho, že chcem odračovať vždycky viacej. Sme mali aj prvý polčas veľa šancí, škoda, že nám to tam nepadlo, ale odohrali sme dobrý zápas ako tým, takže s výkonom sme spokojní. Hľadal som si ten priestor, ako vždy sa snažím v tej 16-ke. Bolo to po tej dobrej štandardnej situácii kopnutej, takže ja som rád, že to tam padlo. Ale tak chcel som ísť ešte za ďalším gólom, ale ako hovorím, tých situácií si vypracujeme veľa, len bohužiaľ dneska sme ich nepretavili do toho gólu. Sme hrali dobre, hrali sme kolektívne dneska. Odreli sme ten zápas s dobrým súperom, ktorý viera na tomto teréne, takže to nebolo jednoduché, ale mali sme z tých pološancí využiť viacej a zvíťaziť. Sa dnes makalo z jednej druhej strany a mám pocit, že mali sme viac takých nedotiahnutých finálnych vecí a možno takých pološancí, že dnes som cítil, že by sme mohli vyhrať a je to škoda. Vyžmykali zo seba všetko, hrali dobre, kvalitne na lopte, držanie lopty bolo super, pohybovo takisto bežecky sme, myslím si, že boli dobrí, takže je to škoda, len že sa to nestretlo úplne s výsledkom. Žilina nevyhrala nad bratislavským Slovanom už 14 zápasov. Napriek tomu je to jedno z dvoch mužstiev, ktoré s ním na jeseň neprehrali, pretože tak ako Žilinčania, tak aj Dunajsko-Stredský Dac dvakrát s Belasými remizovali a môžu hovoriť, že dokážu odohrať vyrovnané zápasy s najväčším ašpirantom na zisk majstrovského titulu. Aký to bol zápas? Bola to vhodná bodka za jeseňov, alebo predsa len sa znova vrátim k tomu, že sa ti to málilo, že si možno veril, že práve teraz to Žilina zlomí, kedy je v pozícii, kde nie je na svojom vytúženom mieste, je veľmi ďaleko od miesta prvého či druhého, takže mohla skúsiť hrať väčší vabang a ísť za troma bodmi?
Podľa mňa nie, akože samozrejme, že tie družstva naozaj vydali podľa mňa tých hráčov naozaj zo seba veľmi veľa a mňa bavil ten zápas. Prakticky bola to taká jazda z jednej strany na druhu, boli tam aj šance, tak ako aj tréner Weiss povedal, že Slovan napríklad mal zopár takých tých pološancí, ktoré nevyužili, ale samozrejme, že vždy sa to dá lepšie zdokonaliť, útočná fáza, ale rovnako na tom bola aj Žilina. A podľa mňa veľmi kvalitný zápas. Možno, že by sa tomu slúšalo ešte väčší počet gólov. Je pravda, že za posledných 8 rokov je toto žilinské umiestnenie najhoršie po jesení. Ukážeme si ho v následnej tabulke, ale na jar to môže byť iná káva, pretože prichádza z Osenice strelecky veľmi dobre disponovaný Elvis Sukisa Mašike, 7 gólov za Senicu. Nejaký čas už tam nehral, už to nebolo ono. Od chvíle, kedy oznámil práve po vzájomnom zápase, že dáva výpoveď a že chce klub opustiť. Toto je fotografia, ktorá nám potvrdzuje jeho príchod. Zatiaľ do konca sezóny plus dvojročná opcia. Bude spasiteľom? Tak je to veľmi zaujímavý hráč a keď budú mať oveľa väčšiu podporu, ako to bolo napríklad v Senici, tak môžeme vidieť naozaj zaujímavého hráča, ktorý bude mať počet gólov taký vysoký, aby mohol konkurovať tým najlepším strelcom. Slovan Bratislava dnes nie je v témach alebo v rozhovoroch len preto, že je benchmarkom celej súťaže, že vlastne každý sa chce proti ním vytiahnuť, chce ich každý poraziť a byť ako oni alebo priblížiť sa im, ale je tam aj preto, že Vladimír Weiss sa stáva najhorúcejším adeptom na post reprezentačného trénera. Tvoj názor k tomuto? Tak je to, myslím, že z takých hlavných ašpirantov jednoducho na tento post. Taký zaujímavá fotka za tebou, trénera Weissa. Ale samozrejme, že on má problémy a platnú zmluvu Slovanom Bratislava a je to už na kompetentných, ako si s tým poradia. Ale samozrejme, že tú svoju kvalitu dokázal už. Čo na to hovorí Vladimír Weiss, pretože túto otázku rozhodne musel dostať? Jedna otázka je, či by sa to dalo. Druhá otázka je, alebo odpoveď je taká, že národné mužstvo sa neodmieta. Áno, národné mužstvo je vždy pre trénera najväčšia česť a odmena za jeho prácu. Viem, čo je to viesť národné mužstvo, ale momentálne som tréner Slovana. Ak si ľudia pomáhajú a veria jeden druhému, tak dalo by sa robiť aj to pri tých termínoch, ktoré sú tento rok. Hej. Ak to klub nebude akceptovať, ja som tréner Slovana, budem do leta tréner Slovana a uvidíme, čo bude ďalej. To, čo sa hovorí v kuloároch, vždycky na niečom je vždycky trošku niečo pravdy, ale nechal by som to zatiaľ tak, pretože to nie je korektné o tom rozprávať, ale ja si to viem predstaviť aj tam. Všetko je možné, keď si ľudia chcú pomáhať, si pomôžu, keď si nechcú pomáhať, tak si nepomôžu. Veľa sa dalo odčítať a odpozorovať z toho, čo Vladimír Weiss povedal na túto tému. No a my už máme aj reakciu šéfa Slovana. Ivan Kmotrík mladší si nedokáže predstaviť, že by Vlado Weiss starší sedel na dvoch hlavičkách naraz, napriek tomu, že reprezentácia skutočne budúci rok nemá taký nabitý program ani zďaleka, ako to bolo v roku 2021. Takže počkajme si, možno už začiatkom kalendárneho roka budeme vedieť viac. Ivan Kmotrík mladší dodáva, že ak Weiss má odísť k reprezentácii, odíde v zime a Slovan si nájde nového trénera, ktorý využije pol sezóny na to, aby sa pripravil na pôsobenie v európskych pohároch. Takže toľko teda na margo tejto situácie. Slovan je štvrtýkrát v rade jesenným majstrom za posledné 4 roky. Získa štvrtý titul, má len 4 body na Trnavu, keď už hovoríme o tých štvorkách. Áno, teraz Trnava stiahla ten jeho náskok, čiže pre nás nezainteresovaných ľudí, fanúšikov, je to iba veľmi dobre. Trnava je stále na dostrel, stále Slovan môže zaváhať, ale ja si myslím, že čo sa týka toho celkového, takého v globálnom pohľade, Slovan si ten titul obhají. Na to, že spolu odohrali 17 minút, sa o nich hovorí naozaj ako o najvýraznejších adeptoch. O to viac sa tešíme na derby číslo 2, ktoré veríme, že sa teda podarí zrealizovať a uskutoční sa v plnej minutáži. Teraz sa pozrime v plnej paráde na zostavu 19. kola, ktorú naša redakcia nakreslila a vybrala nasledovne. Bráne Seničan Ravas zaslúžene rozhodne chytá v mužstve, ktoré nepatrí možno k najšpičkovejším a predsa dokáže pomôcť výborným výkonom. Jeho spoluhráč krajný obranca Tvardek je v zostave takisto a rovnako tak hrotový útočník Niarkos, ktorý má aktuálne veľmi dobrú formu, stoperská dvojica Škrtel Vaško, Zahumenský na ľavej strane, Václavi Kochan, Boateng, Vajs mladší a Žovčak ešte doplňajú zostavu 19. kola. Maťo, môže byť?
Ja som spokojný s týmto výberom. Mňa najviac asi upútal najmä z tých zápasov, ktorý som ja videl, Kochan, ktorý je veľmi platný na tej pozícii šestky. Naozaj vie aj to tempo zrýchliť, spomaliť, vie odobrať loptu. Mne sa veľmi páči tento hráč. Ružomberok má tzv. Momentum. To znamená, že hráči rastú s tým, ako sa darí týmu, ako si tým počína. Aj k tomu sa ešte dostaneme teraz, ale neodbáčajme od témy a poďme k strelcom. Po 19. kole bola tu istá nádej, že by mohol byť strelec dvojciferný, ale nie je to pravda. Pretože Ezekiel Henty i Jakub Kadak nakoniec majú po 9 presných zásahov, tých 7 gólových je tam viac. Regály, Ristovský či Zmrhal, ktorý Slovanu takisto extrémne pomohol po svojom príchode. 7 gólov má aj spomenutý Mašike a potom môžete vidieť 6 gólový Miloš Lačný. 6 gólov zo 16 zásahov Pohronia je pre nich taktiež nenahraditeľným hráčom. No a Matej Trusa sa ukazuje, že keď raz Igor Žovčák približne o 20 rokov ukončí svoju kariéru, on by to mohol zobrať na svoje plecia, ale či toho mladého hráča dokážu Michalovčania a pri jeho talente udržať vo svojich službách, to vedia najlepšie len a len oni. Bude to zaujímavá bitka aj o korunu kráľa strelcov. Trenčania hovoria, že vyvinú veľké úsilie, aby udržali svoj tým, ale ich prestupová politika je podobná možno tej žilinskej, ako náhle príde ponuka, ktorú nemôžu odmietnúť, Kadak odíde. Čísla sú jednoduché, samozrejme aj tá ekonomická situácia tomu nahráva. Ako náhle dostanete adekvátnu ponuku za hráčov, tak myslím, že nie je na čím rozmýšľať. Tabuľka po 19. kole hovorí už pekne zosumarizované to, čo som ja možno v takých náznakoch naznačil. Takže Spartak Trnava a jeho štvorbodová strata na vedúci bratislavský Slovan, ten má 46 bodov, prehral iba s Ružomberkom a všetky 4 remízy má teda z Dunajskou Stredou a so Žilinou. Trnavčania majú najlepšiu obranu, inkasovali 11 krát, Slovan pre zmenu najlepší útok. Ružomberok to má vyvážené, pretože disponovať druhou najlepšou obranou a druhým najlepším útokom, to dáva vo výsledku 35 bodov a krásne pohľady pre celé mužstvo, vedené novým trénerom Struhárom. Aj to treba zmieniť, že prišla nová metla a tam je konštantne 19 kôl dobre. DAC nakoniec po zbabranom úvode sezóny aj zásluhou príchodu nového trénera Žanejra je v top 6, je na pozícii číslo 4, ale prvýkrát od roku 2017 nie je Dunajská Streda na prvej, respektíve na tej aspoň tretej priečke po jesení. Žilina 5, Senica 6, Sereď tesne obod Počiarov, rovnaký počet bodov majú aj Michalovčania, Trenčín. Netreba už ďalej asi rozoberať, 20 bodov a velikánska nespokojnosť v klube. Iba 5 víťazstiev. Litovský Mikuláš ako nováčik je 10. Vion s 15 bodmi. Dýcha sa im o niečo ľahšie, ako keď boli na chvoste tabulky, ale nie je to rozhodne to práve orechové, čo by chcel Ľuboš Benkovský a jeho skúsené mužstvo. Bez pochyby. Podľa mňa veľa zápasov bolo takých, že ktorí sa lámalo alebo ktorí prehrali nešťastným spôsobom o nejaký jeden gólik a naozaj im, podľa mňa evidentne im chýbajú najmä ten dvojzáprah Hrnčár a Balaj. Teraz sa pozrime na to, ako naša redakcia videla poradie v tabulke. Je pravda, že ak si dobre pamätám, tak myslím, že my sme robili tú tabulku po skončení celej sezóny a ak nie, tak po jesenej časti môžeme to brať aj takto. A zhodli sme sa na tom, že Slovan bude prvý. Ďalší, tí členovia v top 6 sú možno inak, ako sme to predvídali alebo odhadovali my, ale je pravda, že 5 zo 6 sme v kolektíve našich kolegov trafili a to isté platí dole, takže akurát Senica a Vion majú vymenené miesta. Malilinko viac sme verili Vionu, ktorý mal výbornú sezónu. Aj tu sa ukazuje, že nič nie je automatické, že nič nemá nikto vopred dané. Hoci Vion, áno, spravil dve zásadné zmeny smerom do ofenzívy, ale veľká časť tej kostry ostala po kope. Maťo, čo prekvapuje teba najviac, alebo koho si ty, ak si ešte pamätáš na to svoje hlasovanie? Ja musím za seba povedať, že tiež som veril viac Pohroniu, ako to momentálne vyzerá. Áno, ale mňa napríklad stále prekvapuje a zase iba chcem ten honor taký zvýrazniť senickým hráčom, pretože ja som naozaj očakával, lebo stále už teraz neviem, koľko tú sezónu prakticky máme, vidíme v Senici, že tá situácia vôbec nie je dobrá, čo sa týka tej nestability. A hráči klobú dole pred nimi, ako stále idú, vlastne každý zápas idú na dno síl, lebo na jednej strane oni si sami budujú nejaké svoje renomé a možno, že bojujú aj o nejaké ďalšie angažma. A hlavne prognóza nehrá žiadnu rolu, oveľa dôležitejšia je realita a mužstva bojujúce vo Fortuna Lige v našej najvyššej súťaži môžu tú realitu ovplyvniť ešte v troch dohrávaných kolách základnej časti hneď v polovici februára a následne aj nadstavbe. Poďme teraz k Vojo hráčovi mesiaca. A bleskovo otvárame pohľadom na nominovaných a zároveň aj pohľadom na víťaza. Takže Vladimír Weiss na druhej priečke, Filip Tvárdzik tretí, Martin Jedlička štvrtý, hoci jeden z najčastejšie nominovaných a nepomohlo mu ani to množstvo čistých kon.
Ioannis Niarchos je 5. a prvý Lukáš Fabiš 19 bodov získal v hlasovaní komisie alebo odborníkov. Tento krajný obranca Ružomberka a hlavne najvyťaženejší hráč ligy ako jeden jediný odohral všetkých 19 zápasov plná minutáž. Mohol sa na neho dotiahnuť ešte aj spomenutý Diaz zo Sereďa, ale ten bol vylúčený, takže takýmto spôsobom to Fabišovi zjednodušil. A práve to je tá ružomberská veľmi, veľmi silná stopa, pretože sa im podarilo počas celej jesene až na malé výkyvy udržať konštantné zloženie obrany. Presne tak, samozrejme, že ak máte tú obrannú štvoricu, alebo dajme tomu aj nejaký 5. 6. hráč, keď tam možno že niekedy alternuje, tak keď ho máte zastabilizovanú, tak je to veľká, veľká vaša devíza. A samozrejme, že aj s tou dobrou podporou Krajčírika, tak je to naozaj úžasné. A treba mu dať honor Fabišovi, pretože odohrať plnú minutáž nie je to jednoduché, ale aj v súčasných podmienkach. Jan Maslo, Regály a dnes aj Lukáš Fabiš, to sú hráči, ktorí už dostali ocenenie Vojohráč mesiaca, ale od Fabiša zatiaľ reakciu nepoznáme. Zdravím, chcel by som sa veľmi pekne poďakovať za takéto prekvapenie pred Vianocami, ale chcel sa aj poďakovať zároveň svojim spoluhráčom, bez ktorých by som toto ocenenie nezískal. A som šťastný, že sa mi v posledných zápasoch darilo byť tak produktívny a zároveň som bol výkonný aj prospešný pre mužstvo. Takže ešte raz by som sa vám chcel veľmi pekne poďakovať a zaželať všetkým pekné sviatky. A my takisto gratulujeme Lukášovi Fabišovi ešte raz. Želáme pokojné sviatky. Určite pridá na pohode tohto hráča ocenenie, ktoré získal a pomohol napríklad Ružomberku k vynikajúcej bilancii, veď Ruža prehrala iba dva zápasy a oba najtesnejším rozdielom o jediný gól. Hovorí sa o tom, že do Poľska, do Gliwic odíde Tichomír Kostadinov. Ďalšie odchody môžu takisto prísť aj na ružomberskej strane, ale tým, že dosiahli perfektné umiestnenie po jesení a majú chuť zopakovať si napríklad pohárové vystúpenia, ako bolo to pamätné proti Evertonu, či ďalšie ešte možnosť tých iných rokov, tak si myslím, že ich prioritou bude udržať mužstvo a hlavne obranu. Áno, samozrejme, že tá stabilita je takýmto tým signálom, aby ste vlastne mohli dosahovať tie vaše ciele, ale zase, ako som už to spomínal aj predtým, ako náhle vám príde adekvátna ponuka na tých hráčov, či je to napríklad na Regáleho, mňa upútal aj Madleniak, veľmi dobre, či je to vlastne aj brankár Krajčírik, tak ako náhle vám dojde adekvátna ponuka, tak ťažko sa odoláva. Všetci tí hráči, ktorých si spomenul, pomohli Ružomberku k dosiahnutiu vynikajúceho tretieho miesta po jeseni, čo dosiahli po 8 rokoch, takže dlhé čakanie, ale oplatilo sa aj fanúšikom ružomberského tímu sledovať, napríklad naše priame prenosy. Teraz sledujte top 3 momenty jesene. Top 3 momenty je ťažké vybrať, pretože tých podnetov môže byť veľmi veľa, ale číslo 1, alebo pre nás aktuálne ten, na ktorý sa chceme pozrieť, je návrat Martina Škrtela na slovenské trávniky. Bez pochyby, ako to, myslím, že nebolo to až možno až také náročné vybrať. Prakticky to sa udialo mimo trávnika. Očakával som, že to bude skôr ako niečo, čo sa bude diať na trávnikoch, ale príchod Maťa Škrtela podľa mňa zdvihol vôbec aj kredit celej ligy. Je to veľká osobnosť a myslím, že veľa mladých futbalistov sa majú od neho čo učiť. Minulý týždeň oslávil presne také narodeniny, ako má číslo na chrbte 37, ale vyzerá dobre, dobre naladený, vysmiatý, užíva si futbal. Dokonca sa mi zdá, že má momentálne už belšie zuby ako Jan Ďurica. Áno, áno, zrejme majú rovnakého zubára, ale samozrejme, že Škrťo je hráč, ktorý aj v tomto pokročilejšom veku jednoducho sa udržuje, je stále fit a so svojimi skúsenosťami vie prečítať tie situácie oveľa skôr ako niektorí jeho mladší kolegovia. Ďalšou udalosťou, síce negatívnou, bolo práve to nedohrané derby. To takisto môžeme vyzdvihnúť ako jeden z momentov, o ktorých sa veľmi veľa hovorilo, ale nie je tam príliš čo vyzdvihovať, pretože veľa ľudí svoje úlohy nezvládlo. Áno, ja dúfam, že už takýto moment u nás na našich trávnikoch nezažijeme a myslím, že aj samotní fanúšikovia by mali odsúdiť tých svojich kolegov, ak sa to tak dá nazvať vôbec. Lebo nie, to nie sú kolegovia, pardon, to sú iba nejakí chuligáni, lebo pravý fanúšik si dojde pozrieť ten zápas na tribúnu a chce podporiť svoje družstvo. Toto nemalo nič spoločné s podporou. No a tým tretím momentom je práve účinkovanie Ružomberka. Už sme hovorili o nejakých, povedzme, senických zábleskoch, o zábleskoch ďalších tímov, ktoré sa ukázali priaznivo, pozitívne, ale Ružomberok najkonštantnejšie hral z tých, od ktorých sa nečakalo, že sa im bude tak dariť. Presne tak. A prakticky rástli z kola na kolo. To sebavedomie jednotlivých hráčov bolo naozaj veľké. Oni nehrali nejaký taký vyslovene naivný futbal, ale treba povedať, že aj od Peťa Strúhara posunul to družstvo z hľadiska toho, že boli aktívnejší. Išli vlastne do takého už pressingu prakticky 20 metrov na superovej polovici. Čiže nebolo to iba nejaké také pasívne vyčkávanie a to šťastičko sa im častokrát priklonilo a boli aj gólové veľmi efektívne. A my ich budeme veľmi pozorne sledovať, tak ako aj ostatné
mužstva. Sledovali sme ich aj doteraz a preto vieme pripraviť zostavu jesene. Na základe toho povedzme, ako často sa hráči dostávali do zostavy kola, ako bojovali za svoje týmy a v bráne teda jednoznačne Trnavčan Takáč, pred ním silná štvorica. Dokonca tu sa to môže podariť, že sú stopéri z Trnavy a zo Slovana, takže Madleniak, Kašia, Škrtel a Kadlec. Kadák, Šefer, Žovčák, na krídla Zmrhal a Regália, vpredu Ezekiel Henty. Myslím si, že tam nechýba žiadne zvučné meno. Nie, ja som absolútne stotožený s touto základnou jedenáctkou a chcel by som niekedy trénovať takéto družstvo s týmito hráčmi. A trénera by si dal koho? Seba. Á, Maťko, no ale my ťa ešte potrebujeme aj na jar, samozrejme. Tam sú iní adepti na to, samozrejme, že to, ktorí aj teraz sú alebo ktorí vedú družstva našej najvyššej ligy, takže myslím, že tam je takisto z čo vybrať. Maťo, ďakujem veľmi pekne. My si teba rozhodne vyberieme aj na najbližšie takéto možné naše stretnutia. Dnes trošičku dlhšie ako doteraz, ale bolo o čom hovoriť aj pri bilancovaní celej jesene pre kalendárny rok 2021. Prajem ti šťastné a veselé Vianoce, všetko dobré, veľa zdravia a teším sa zase na budúci rok. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie. No a vám, milí diváci, milí priaznivci futbalu, takisto želám všetko dobré, pohodu počas vianočných sviatkov. Tak ako vidíte, už ju máme aj my s touto kulisou. Ja som odmietol nasadiť si čapicu, lebo zase by mi vypadalo viac vlasov, takže musím zostať takto, ale verím, že mi prepáčite a odpustíte. Futbal a Fortuna Liga na našich obrazovkách si nájde opäť priestor v polovici februára, tesne pred Valentínom. A s láskou k tejto súťaži vás privítame pri ďalších programoch, ktoré budeme aj počas prestávky pripravovať. Ešte raz všetko dobré, šťastné a veselé a nech sa vám darí v roku 2022. Dovidenia.